Ahojte, volám sa Martin Hunčár a som šachový tréner. Dnes pôjdeme spolu potrénovať, ale chcem začať jedným príbehom. Boli sme spolu s rodinou na dovolenke v Grécku a bolo tam krásne, nádherne, perfektné počasie, to bolo ešte pred koronou, všade veľa ľudí. No a ako sme sa prechádzali po pláži a mali sme takú pohodičku, peňazí síce veľa nás už nebolo, lebo sme dali všetko za ubytovanie, za cestu tam a späť. No a tak sme rozmýšľali, ako si to nejako užijeme a zrazu sme prišli pri takej veľkej šachovnici, tak to ako mňa ako šachistu okamžite zaujalo moju pozornosť, tak som si tam prechádzal a hneď ma oslovila jedna blondinka, ktorá to tam spravovala, že či si nezahrám v šach. No tak som si tak pomyslel, že ma napadli tie vtipy o tých blondinkách, že tak kto vie, či ona vôbec bude vedieť hrať šach a či tu budeme vôbec strácať čas. No ale ona to tam celá nejak manažovala a hovorí, že ak ju porazím, tak si budem môcť prenajať jachtu na celý deň. No tak na to moji chlapci hneď začali výskať, že jachta, jachta, jachta. Takže to vyzeralo sľubne. No ale potom v zápäti dodala, že keď prehrám, tak zaplatím 100 eur. No a na to moja manželka hovorila, že nie, že to radšej nie, to sú naše posledné peniaze, aby sme mali aspoň na zmrzlinu. Tak som bol taký váhavý, že či áno alebo nie, tak kto vie, ako ona hrá. No a na to ona dodala, že ona mi dá ešte takú výhodu, že po každom 10. ťahu musí spraviť aspoň polovicu svojich ťahov dámov. To znamená, po 10. ťahu musí mať 5 ťahov dámov a po 20. ťahu musí mať 10 ťahov dámov. No tak si hovorím, tak toto by musel byť asi Magnus Carlsen v ženskom vydaní, aby som tú partiu prehral. Takže som si povedal, že ja tú partiu teda si idem zahrať. Ja len prehodím tie figurky, pretože ja som bol čierny a grécka blondínka teda začala bielými a začala ťahom jazdec F3. Asi viete niektorí, že to je Rétyho otvorenie a ja som teda išiel D5, obsadzujem centrum, no a ďalší ťah bol E4. Čo ma teda šokovalo, teda takýto zvláštny ťah, chcem vám teda povedať, že pokiaľ vám super hrá takéto ťahy a snaží sa vám obetovať pešiaka, je dobré takú obeť pešiaka prijať, pretože pokiaľ sa jej budete vyhýbať, môže sa stať, že sa dostanete do horšej pozície. Tak ja tu schválne dám na šachovnicu ťah, ktorý som nehral. Ak by som napríklad zahral D4 a super by zahral C3, po nejakej takejto výmene vidíme, čo sa deje, že biely stojí v tejto pozícii lepšie. Materiál je vyrovnaný, ale biely má už v hre svoje dve ľahké figurky. A to bolo len preto, že som ťahal tým pešiakom ďalej a strácal čas. Ak by dokonca aj po tomto ťahu C3 čierny hral C5, tak skúsme si predstaviť nejakú takúto výmenu. Dáma dá šach, strelec D7, dáma krát D4, jazdec C6, dáma E3, veža C8, D4. Aj v tejto pozícii biely stojí v pohode a stojí trochu lepšie. Je to oveľa lepšie hrať takúto pozíciu za bieleho. Takže vrátim sa k tejto našej pozícii, ako som hral čierny proti gréckej blondínke a po E4 som sa teda rozhodol, že D krát E4 zobral som pešiaka. No a ona zahrala jazdec G5. Teraz by som sa vás rovno chcel opýtať, takže kľudne si zastavte na chvíľku video, hneď potom ako položím túto otázku. Toto je skôr strategická otázka, ani nie nejaká taktika. Či by ste v tejto pozícii hrali F5 alebo strelec F5? Ktorý z týchto ťahov sa vám zdá lepší, prirodzenejší?
Tak, ak ste sa rozhodli F5, tak F5 nie je v tejto pozícii práve ten dobrý ťah, pretože čierny si odkrýva svojho kráľa, tú pozíciu si oslabuje, ťahá druhýkrát pešiakom, namiesto toho, aby si rozvíjal figurky. Môžeme si skľudne predstaviť, že pokiaľ biely sa rozvinie, zahrá ťah strelec C4, už útočí na toto slabé políčko F7 a čierny nemá veľa možností, ako ho môže chrániť. Ponúka sa ťah jazdec H6 a biely kľudne spraví rošádu a vidíte, že v tejto pozícii biely stojí veľmi dobre, má náskok vo vývine figur a zároveň tunak bude mať čierny problém, ako kryť tieto polička F7 a takisto aj G8. Pokiaľ tam bude chcieť robiť malú rošadu, bude mať s tým problém. Takže určite prirodzenejší ťah a lepší ťah je strelec F5. Takže po ťahu jazdec G5 som zahral ťah strelec F5. No a teda, aby dodržala blondinka svoje slovo, tak zahrala dáma E2, takže prvý ťah dámov. A zároveň ten ťah má svoju logiku, proste biely chce zobrať jazdec krát E4 a proste dobrať toho pešiaka. No a tak som si povedal, nie, tak zbytočne toho pešiaka zatiaľ dávať nebudem, zahrám jazdec F6, pešiaka si pekne ochránim. No a tu prišiel ťah dáma B5 a teda robí druhý ťah dámov a tu si to znova zastavte a snažte sa nájsť najlepší ťah za čierneho. Pripomínam, že tých možností tu máte viacej. Môžete hrať C6, môžete hrať jazdec C6, môžete hrať jazdec D7, môžete hrať dáma D7, môžete hrať strelec D7. Ale len jeden z tých ťahov je naozaj dobrý, takže skúste ho nájsť, zastavte si na chvíľku video a zistíme, či ste sa rozhodli správne. Niektorí v mojich tréningoch bezmyšlienkovito zahrali jazdec B na D7, má to jeden háčik, veľmi jednoduchý, dáma krát F5 a strelec je fuč. Takže takýto ťah by som neodporúčal. Pokiaľ ste zahrali aj napríklad ťah C6, tak je to celkom to isté, dáma proste zobere pešiaka, teda figuru na F5 a čierny sa v podstate môže vzdať. Otázka je, že keď čierny predstaví dámu, pokiaľ zahrá dáma D7, aj toto mi niektorí vyriešili na tréningoch takto, jednoducho prekryli šach, ochránili si strelca. Problém však je, že po tomto ťahu príde dáma krát B7 a hrozí nám, že biely zobere čiernemu vežu na A8. No a toto už teraz nerozchodíte. Ak si chcete tú vežu ochrániť, tak máte v podstate možnosť jedinú, dáma C6, ale dáma C6 má obrovský problém, dáma C6 prehráva okamžite, pretože biely zahrá strelec B5 a padá čierna dáma, dáma krát B5, dáma krát B5 a biely tú partiu ľahko vyhrá. Takže po dáma B5 šach som sa zamyslel a to bola prvá teda vážna situácia, ktorú som potreboval riešiť a jednoducho som sa pokorne vrátil so strelcom na D7 a povedal som si, OK, ak si chceš zobrať toho pešiaka, nech sa ti páči a to je presne to, čo urobila grécka blondína. Zobrala dáma krát B7, tretí ťah dámov a znova môžeme, aby ten tréning mal nejaký zmysel, znova si skúste zastaviť video a skúste nájsť najlepší ťah za čierneho. Pripadajú tu do úvahy dva ťahy kandidátov. Je tu strelec C6, jazdec C6. Jazdec C6 dáva zmysel, pretože dáma si ochrání vežu, keď ten jazdec odíde zo základného postavenia. Takže ktorý z týchto ťahov sa vám zdá lepší? Tak, ak ste hrali strelec C6, tak to práve nie je úplne najlepšie, pretože znova je tu tá idea, že biely môže zahrať strelec B5 a dá toho strelca do väzby.
To je taká zvláštna pozícia, obyčajne býva vo väzbe jazdec a tu sa ocitol vo väzbe strelec. No a čo ďalej? Akým spôsobom má túto pozíciu čierny riešiť? No, pokiaľ by zahral nejaký takýto ťah, tak môže biely zahrať strelec krát C6. No a po jazdec krát C6, dáma jednoducho zobere na A8 a biely tú pozíciu vyhrá. Po strelec krát C6 nemôžete zobrať toho strelca na C6 dámou, pretože dáma C8 mat. Prekvapenie. Takže v tejto situácii po ťahu strelec B5, ak sa čierny vráti a zahrá napríklad ťah strelec D7, tak v tejto situácii je dôležité, aby sa ten biely neuponáhlal a nezobral hneď vežu, pretože čierny by dobral na B5 strelca a teda biely by získal aspoň kvalitu, ale v tejto situácii je veľmi silný ťah za bieleho strelec C4. Najskôr vytvoríme hrozbu a pozor, to je dokonca matová hrozba, strelec krát F7 dáva mat, ten král nemá ústupové pole, takže čierny to musí riešiť, čierny musí zahrať nejaký taký prirodzený ťah, ktorým to vykrie, a to je E6, a až teraz biely dobere dámov tú vežu na A8. Takže tieto ťahy neprinášajú riešenie, takže po dáma krát B7 najlepší ťah, a ten sa mi podarilo v partii proti gréckej blondinke objaviť, a tak som zahral jazdec C6. A v podstate som bol v tejto pozícii spokojný, uvedomil som si, že moja väža bude môcť o malú chvíľku prísť na B8 a s tempom vyháňať dámu. A preto teda tá biela v podstate už aj odchádza s tou dámou a odišla na B3. Tak možno myslela, že takéto finty na mňa platia, ale ako hovoria Angličania, I was not born yesterday, takže je jasné, že takýto mat prvým ťahom si nenechám dať, tak som zahral jednoduché E6. Dáma B3 bol už štvrtý ťah dámov a zrazu teda išla dáma E3, tak to už bol piaty ťah dámov, tak stanovila si také podmienky, tak teraz ich musí dodržiavať. Ale na tejto partii to poučenie, ktoré budete vidieť a ktoré verím, že si odnesiete, je, že keď robíme príliš veľa ťahov dámov v otvorení, tak to nemusí priniesť dobré výsledky, práve nás môže ten súper potrestať. Keď už chcela biela ísť dámou, tak bolo lepšie tú dámu dať na C4. Skúsme si predstaviť, že by sa tá partia vyvíjala nejako takto. Pokiaľ čierny nechce opakovať ťahy, tak zahrá povedzme veža B8, jazde C3. Toto je taká veľmi zaujímavá pozícia, ktorá by tu mohla vzniknúť. Áno, čierny tú dámu naháňa a jednoznačne niečo má navrch, stojí o niečo lepšie, ale na druhej strane tie čierne figurky sú až príliš exponované. Vieme si predstaviť, že keď ten jazdec odíde z C3, tak tam bude hroziť vidlička, pešiaková vidlička, pešiak keď príde na C3, bude vyháňať obidve figurky naraz. Bielý môže teraz hrať D3, pokiaľ dojde k výmene, vyvinie si toho strelca. A čierny stojí o trošku lepšie, ale tá pozícia je za bieleho hrateľná. No, ale namiesto toho biela teda hrala dáma E3. Ako by ste teraz pokračovali za čierneho? Skúste nájsť nejaký ťah, ktorým si nejakú svoju figurku vylepšíte, dostanete ju na nejaké lepšie miesto a som zvedavý, či sa vám to podarí uhádnuť. Zastavte si video a o chvíľku poviem možné ťahy. Tak, pokiaľ ste sa rozhodovali medzi viacerými možnosťami, je pravda, že čierny má v tejto pozícii tých ťahov
niekoľko dobrých. Ťah veža B8, ktorý sa zdá celkom fajn, takisto v tejto pozícii dávame vežu na polootvorený stĺpec, čo býva obvykle veľmi dobré. To až tak progres čiernemu neprináša, pretože bielý dobre toho pešiaka na E4 a my by sme mu ho hneď nejak nechceli darovať a pomôcť tomu jazdcovi sa dokonca dobre centralizovať, tak v tejto pozícii čierny stále ešte stojí lepšie, ale z tej svojej pozície maximum naozaj nevyťažil. Niekto mi na tréningu navrhol ťah strelec B4, ale to je zlé. Ano, strelcom na B4 nechodíme. Poprvé znova môže bielý, keď chce zobrať toho pešiaka na E4, a tento strelec tu nerobí nič, v budúcnosti bude môcť bielý toho strelca ľahko napadať s tempom. Pokiaľ ste sa rozhodli ťahom jazdec G4, jazdec G4 je určite správna voľba. Pozor, teraz čierny takisto ohrozuje toho jazdca na G5, čiže dáma nemôže odísť, biela dáma hoci kde. A po nejakom takomto ústupe tej dámy čierny hrá F5, s ďalším E5 vieme si predstaviť, že strelec sa dostane na D6 a čierny naozaj stojí skvele. Druhá výborná možnosť, a to bola možnosť, ktorú som si po ťahu dáma E3 za čierneho zvolil ja, tak je ťah jazdec D5. Pokiaľ ste dali jeden z týchto dvoch ťahov, tak vám gratulujem. Áno, treba si vylepšovať naše figurky, hľadať pre nich lepšie postavenie a pokiaľ je to možné s tempom vyháňať ťažké figurky, ktoré majú vyššiu hodnotu. Jazdec D5 sa mne osobne páčilo lepšie ako jazdec G4, pretože ten jazdec je v centre šachovnice, kde vždy stojí veľmi dobre. A hovoril som si, že pokiaľ by ma aj v budúcnosti, samozrejme nie hneď, biela musí ustúpiť dámov, ale pokiaľ by ma biela nejak naháňala a hrala C4, vyháňala mi toho jazdca z centra, tak ako som tu vysvietil to políčko, na políčku D3 vzniká akási diera, na ktorú v nejaký vhodný moment bude môcť pristáť azda aj moja ľahká figurka. Prečo hovoríme o diere? Pretože z tohto políčka D3 už vašu prípadne ľahkú figurku, ktorú tam dáte, jazdca alebo strelca, ideálne samozrejme na takéto políčko dať jazdca, vám nemôže vyhnať súperov pešiak. V tejto pozícii, ako to máme teraz, tam tá diera nie je, pretože ten pešiak z C2 ešte stále kontroluje políčko D3, ale pokiaľ si predstavíte toho pešiaka na C4, tak už nebude mať možnosť biely vyhnať súperovú ľahkú figurku pešiakom. Takže preto jazdec D5, no a 9. ťah dáma G3, 6. ťah dámov. No ako by ste si teraz zase vylepšili svoje figurky? Čo by ste teraz hrali? Znova zastavte si na chvíľku video a hľadajte ideálne pokračovanie pre čierneho. Pokiaľ ste sa rozhodli hrať strelec C5, tak vás musím sklamať, to práve nie je najlepší ťah v tejto pozícii. Áno, vy si dávate toho strelca na celkom takú peknú diagonálu, ale má to ten problém, že jazdec krát E4 a nie, že vy naháňate súperové figurky, ale biely jazdec naháňa čierneho strelca, budete potrebovať nejaké tempo, ktorým tým strelcom ustúpite alebo si ho ochránite, a biely sa z toho vysekal celkom dobre a v tejto pozícii sa dá povedať, že už stojí v podstate vyrovnanie. Takže po dáma G4, po dáma G3 ešte tu existoval, sú také dva dobré ťahy. Najskôr ukážem ten ťah, ktorý som nehral. Pokiaľ ste hrali jazdec D4, tak takisto vynikajúci ťah. Áno, čierny hrozí vidličkami na C2. Takže biely nemá tých možností veľmi veľa. Pokiaľ sa rozhodne král D1, no tak už rošovať nebude. A čierny dosiahol svoje. Pokiaľ zahrá jazdec A3 a ochráni si to C2 políčko jazdcom, tak veľmi jednoduché riešenie, strelec krát A3, B krát A3, jazdec krát C2,
Bielý, čierny získava materiál, získava tam väžu a partiu v podstate v pohode vyhrá. Ja som volil iný prístup a jednoducho povedal som si, ktorú ľahkú figurku doteraz vyvinutú nemám. No nemám vyvinutého čiernopoľného strelca na F8, kam by som si toho strelca dal a môžem napadnúť dámu s tempom, takže jasné, strelec D6 skoro bez rozmýšľania. Takéto ťahy by nás mali napadnúť hneď ako ťahy kandidátov. Tak, dáma G4, pozor, biela dáma stále musí chrániť jazdca na G5, ktorý, to som nechcel ho zobrať, len som ho chcel vyznačiť. Ten jazdec na G5 je stále napadnutý tou čiernou dámou. Takže, desiatý ťah gréckej blondinky, dáma G4 a zároveň siedmy ťah dámou. Tak, a znova som napadol tú dámu s tempom, zahral som jazdec E5. No a biela išla dámou na H5. V 8 ťah dámou. Z 11 ťahov biela spravila 8 ťahov dámou. Tak, ak niekto z vás teraz navrhuje čiernemu, no, čierny obsadil centrum, rozvinul ľahké figurky, mal by ešte spraviť rošádu, ale ak niekto z vás v tejto pozícii navrhuje rošádu, tak kľudne si rovno daj 10 klikov za trest. Ak sú kliky pre teba nie za trest, tak si vymyslí nejaký iný trest, lebo po malej rošáde príde dáma krát H7. Checkmate. Takže určite nie. Čo iného v tejto pozícii hrať? Dáma F6 sa tiež nejaví ako ideálne riešenie, pretože jazdec krát E4, dáma E7, D4 a biely v podstate stojí lepšie. V tejto pozícii po dáma H5 celkom dobrý ťah sa javí jazdec F4 a po nejakom ústupe dámy, stále tá dáma musí chrániť jazdca na G5, môže prísť jazdec E na G6, dáma G4, H5 a jednoducho po ťahu dáma D1 zoberieme jazdca na G5. Pozor, ak by tá dáma ustúpila na G3, tak čierny jednoducho zahrá jazdec D3, dá šach a strelcom doberie dámu na G3. Takže, čo som hral v tejto pozícii po dáma H5, hral som jednoducho ťah G6. 12. ťah gréckej blondinky, dáma H6 a zároveň 9. ťah dámov. No a teraz čo? Skúste navrhnúť čiernemu najlepšie pokračovanie, čo sa vám teraz dá. Možno nemusíte prísť ani s konkrétnym riešením, možno môžeme skúsiť v tejto fáze tréningu, prídite, navrhnite ťahy kandidátov, ktoré sú pripadajúce ťahy čierneho v tejto konkrétnej pozícii, ktoré by ste v reálnej partii naozaj zvažovali ako niečo, čo chcete hrať, čo chcete dobre prepočítať. Dajte aspoň 2-3 ťahy kandidátov a ja som veľmi zvedavý, či sa vám podarí nájsť, či medzi tými vašimi ťahmi kandidátov sa objaví najlepší ťah za čierneho. Tak, pokiaľ ste sa rozhodli pre ťah veža B8, tak s vami nesúhlasím. Veža B8, OK, dávame tú vežu na polootvorený stĺpec, ale zase jazdec krát E4 a čierny stojí už len o trošku lepšie. Môže čierny z tejto situácii vyťažiť viacej. Samozrejme, ak by ste mi ukázali takúto partiu, za koho by som chcel hrať, tak si vyberem, že chcem hrať takúto pozíciu za čierneho jednoznačne. Ale ak sa ocitneme v takejto pozícii, tak treba hľadať tie najlepšie ťahy a z tej výhody využiť naozaj maximum. Rozhodne ťah kandidáta, pokiaľ ste zahrali jazdec G4, alebo to bolo to, čo ste si umienili, tak to súhlasím s vami. Je to ťah kandidáta, ale po pozornom prepočte zistíme, že
Je to trošku komplikované, pozícia sa nám môže zamotkať, biely môže ísť tou dámou na G7, pozor, teraz znova hrozí dámou na F7 mat, takže musíme, a hrozí nám samozrejme zobrať takisto väžu, čiže musí prísť väža F8, no a biely môže zahrať jazdec krát H7, a tu už by v podstate náš prepočet bežného šachistu mohol aj končiť a zistíme, že no, nie je to také jasné, či vlastne sme ako čierni docielili nejaký veľký progres. Bieli tam takisto štípe, všeličím hrozí. Samozrejme, ak by sme boli veľmi presní, dôslední a dobrí počtári, tak mohol by si ísť ešte ďalej a zistiť, že máš napríklad ťah dáma H4, ty takisto budeš hroziť brať na F2 a po nejakom ťahu G3 čierny odíde to dámou na H5. Ale vidíme, príde strelec E2 a vôbec to zďaleka nie je ešte také jasné. Takže jazdec G4 je ťah kandidáta, nad ktorým sa treba zamyslieť, ale nie je to ten najlepší ťah. Po dáma H6 najlepší ťah a gratulujem všetkým, ktorí ste našli ťah strelec F8. Strelec F8 je veľmi netypický ťah, vrátiť sa strelcom do základného postavenia, ale keď sa pozeráte na niektoré partie veľmajstrov, tak vidíte, že sa to niekedy takto hráva, že ten strelec sa z času na čas v istých pozíciách môže vrátiť aj do základného postavenia a v tomto prípade to nevadí, pretože my nestrácame tempo, pretože stále naháňame tú bielu dámu. No a v tomto prípade to má aj nejaký konkrétny účinok, pretože tá biela dáma stále musí chrániť toho jazdca na G5, ak biely nechce dojsť o figuru. A napríklad po ťahu dáma H4, biela dáma napáda toho pešiaka, zároveň chráni jazdca. Čierny si môže zahrať kľudne aj F5 a pozrite sa na to, že biely v tejto situácii v podstate stojí na prehru, pretože ten jazdec začína byť ohrozovaný, biely nemôže tým jazdcom odísť, pretože hrozí, že mu padne dáma na H4. A pokiaľ zahrá nejaký ťah D4, tak jazdec F7, čierny sa spokojne vráti so svojím jazdcom a tento jazdec nielenže kryje túto väžu, ale zároveň teraz už hrozí naozaj zobratie tejto figurky a biely stále nemôže brať, pretože padá dáma na H4. Takže toto by bolo vyhraté. Žiaľ, teraz sa mi nepodarilo nájsť ten optimálny ťah. Mám pocit, že tam aj tak si nejak prehodila vlasy, tak sa na mňa nejako podozrivo žmurkala. Asi som bol príliš rozptýlený, alebo som si povedal, že tú partiu už nejako snáď vyhrám. A tak som zahral ťah dáma F6. Nechcel som pripustiť, aby tá dáma sa dostala na G7. No a grécka blondínka zahrala jazdec krát E4 a situácia sa trošku zamotkala. Takže čo teraz? Odišiel som s dámou. Ona mi vymenila môjho strelca. Výmena. No a išiel 15. ťah. Blondínky, ak by v tejto pozícii hrala ťah D3, tak by to zďaleka nebolo ešte také jednoznačné. Trošku to vyzerá opticky, že čierny tam má vyvinuté ľahké figurky, že stojí dobre, ale nie je to celkom také jednoznačné. Tak si skúsme predstaviť len pár nejakých ťahov, ktoré by sa udiali na šachovnici. Tak tá pozícia môže stále byť ako vyrovnaná. Dokonca v tejto pozícii, idem trošku rýchlo, v tejto pozícii po dáma E5 šach môže biely dokonca stáť lepšie. Samozrejme, nie teraz strelec E2, pretože by prišlo jazdec krát G2. To by sa razom situácia zmenila, po jazdec krát G2 šach, čierny sa dostane na koňa.
No ale biely môže namiesto toho potom šachu na e5 ustúpiť kráľom na d1 a tá pozícia ešte je dosť nejasná, ale biely z toho jednoznačne vycúval v podstate veľmi dobre. Stačí možno, ak si to skúsime predstaviť, ako by sa nejako vyvíjala táto partia po takejto sérii výmien a naháňačiek, by nakoniec biely sa z toho vysekal celkom dobre. Hrozil by tam aktivovať svoju dámu, preniknúť nejak do supera, do superovho tábora po dáma G5 šach. No, čierny by sa musel vrátiť a po nejakom C3. Tá pozícia je taká, že biely naozaj má maličko navrch. Má strelca proti jazdcovi v takejto pomerne otvorenej pozícii. Takže bola tu šanca po C D6, ak by biela hrala D3, ale grécka blondinka zahrala dáma H3. Dáma H3, 10. ťah dámov v 15. ťahu. No a znova, otázka pre vás, zastavte si video. Zobrali by ste dámu na H3, alebo by ste zobrali pešiaka na C2? Ktorá z týchto možností sa vám javí lepšia? Takže toto je otázka aj takého pochopenia šachom. Pokiaľ ste chceli vymeniť dámy, tak to nie je správne strategické riešenie, pretože čierny zatiaľ nemá oveľa viac materiálu. Materiál, pokiaľ počítam dobre, ten nedáva čiernemu žiadnu výhodu. Čierny má 1, 2, 3, 4, 5, 6 pešiakov, biely má dokonca tých pešiakov 7. Takže rozhodne nechceme vymieňať dámy. A čierny má náskok vo vývine figur. Keď máte aktívne figurky, čierny tu má vyvinuté figurky, prečo by mal vymeniť dámy, keď môže ešte viac oslabiť súperovú pozíciu a na ňo útočiť a získať nejaký materiál, pretože dáma krát C2 je s ďalšou hrozbou dáma krát C1. Takže to je to, čo som zahral, dáma krát C2. No, biela jazde C3 ochránila si toho strelca vežou. A v tejto pozícii naozaj čierny už stojí veľmi dobre, ale treba to ešte vedieť nejak presne hrať. Je tu v zásade jeden jediný ťah, ktorý prináša čiernemu jasnú výhodu alebo veľkú výhodu, po ktorom ťahu bude čierny stáť oveľa lepšie. Po tých iných ťahoch bude stáť stále lepšie, ale tam tá výhoda nebude taká zreteľná. Takže znova, zatrénujeme si, zastavte si video a pokúste sa nájsť najlepší ťah čierneho v tejto pozícii. Takže, pokiaľ ste sa rozhodli pre ťah jazdec F4, tak vás musím sklamať. Nie je to ten úplne najlepší ťah, ten ťah zďaleka nie je zlý, takže je to druhý najlepší ťah v tejto pozícii. A po ťahu jazdec F4 ešte tu môže prísť dáma E3 a pokiaľ aj tento jazdec sa sem dostane, tak po sérii takýchto výmen kráľ pôjde na E2 po šachu. Môžeme si predstaviť, že jazdec tu zobere. A po ťahu A4 vidíme, že ten čierny to nebude mať ešte ľahké. Trochu sa tam dostal do toho tábora nepriateľa, ale momentálne neohrozuje nejak veľmi jasne bieleho kráľa. Naopak tam budú nejaké hrozby po ťahu veža A2, veža B8 a po nejakých takýchto výmenách tá pozícia je zrazu vyrovnaná. Čierny zďaleka z toho nevyťažil maximum. Takže vrátime sa naspäť a pokiaľ ste teda došli na tento ťah, na ktorý sa podarilo aj mne dojsť v tejto partii, a to je ťah jazdec B4, tak gratulujem. A nájdenie takéhoto ťahu vychádza aj z porozumenia toho slabého políčka, takej tej diery, ktorá tam vznikla, to políčko D3. Vidíte, že je teraz také slabé, nie je kryté žiadnym pešiakom ani na E2.
biely nemá pešiaka ani na C2, takže poličko D3 je absolútne ideálne na tom, aby tam pristál môj jazdec. 17. ťah, biela už urobila dostatočne veľa ťahov dámov podľa toho, čo mi slúbila, takže konečne má voľnosť a začína rozohrávať figurky, avšak je už neskoro. Biela sa spamätáva príliš neskoro, jazdec B na D3 šach, strelec krát D3 a teraz znova, nemusíte možno zastavovať video, ale zase nebudeme predsa brať dámov, nechceme meniť ešte dámy. Teraz biely král je ohrozenejší, takže nechávame dámy na šachovnici. Áno, dáma krát D3 by bola zbytočná chyba po takýchto výmenách. Sice dostaneme jazdca na D3, ale král príde na E2 a my sme vlastne bielemu pomohli vysekať sa z najhoršieho. Čierny stojí len o trochu lepšie. Takže určite v tejto situácii bereme jazdcom, jazdec krát D3 šach. No a teraz kam? Pokiaľ král odíde na F1, tak jazdec krát C1 a čierny získava materiál. Ak v tejto pozícii ste prišli aj v nejakom prepočte alebo nejaký ťah kandidáta, je pre vás aj ťah strelec B5. Aj to je dobrý ťah v tejto pozícii, úplne súhlasím. Pozor, ten strelec je nedotknuteľný po jazdec krát B5. Dáma D1 šach mat. Prekvapenie pre bieleho. Vidíte, ako tá čierna dáma využila tú situáciu, tú výhodu, že biely zaostal vo vývine figur a biely král nestihol rošovať. Čiže po jazdec krát D3 grécka blondinka nezahrala král F1, ale zahrala král E2. No a keď som zahral jazdec F4 vidličky, tak chlapci začali výskať jachta, jachta a už si obzerali jachtu. Takže vyzeralo to veľmi nádejne a tentokrát to nádejné už naozaj aj zostane, pretože po král F3 čierny bere dámu, G krát H3 a po malej rošáde sa grécka blondinka vzdala. Predtým, než to ukončíme, ešte by som vám chcel dať takú úlohu. Ak by ste boli čierni v tejto pozícii a nechceli robiť malú rošádu, čo je v podstate taký prirodzený ťah z nášho ľudského hľadiska, ale ak by ste chceli byť naozaj taký presný, dôsledný a poviete si, ja toho bieleho idem zmatovať, tak skúste nájsť mat v tejto pozícii. Samozrejme nie prvým ťahom, je to mat šiestým ťahom, biely tam bude ešte predstavovať nejaké figurky. Ale úplne logicky ideme dáma D3, dáme šach, král odíde na G2. Ak by odišiel král na G4 a pustil by sa na prechádzku, tak si dáme šach, ten strelec D7 dáva šach královi a po král G5 dáme si šach sem a po nejakom král H6. Teraz existuje taký krásny tichý ťah, spravíte malú rošádu a nech zahrá biely čokoľvek, tak po ťahu A3 príde dáma H5 mat. Krásne však. Takže pochopiteľne po dáma D3 šach biely musí ísť kráľom na G2. No a teraz čo? Tak jednoducho zahráme ťah strelec C6 a po ťahu strelec C6 kráľ musí ísť na G1. Prípadne, ak chcete, môžete aj teraz si zastaviť video, ako by ste teraz pokračovali jednoducho a silno za čierneho. Je jasné, že k výhre čierneho vedie aj praobyčajné strelec krát H1. Biely nemôže brať, lebo tu je mat na F1, takže pokiaľ ste prišli aj s takýmto riešením, máte pravdu, ale snáď ešte krajšie a prirodzenejšie je po král G1 zahrať dáma krát H3 a tunak na G2 je nekryteľný mat. Biely bude môcť maximálne tak predstavovať ešte jazdca na poličku D5 alebo zdržovať ťahom F3, ale tomu matu na G2 sa neubrániť. No,
Takže v partiu som vyhral nad gréckou blondinkou. Obrovská radosť, radosť za šachovnicou, radosť v tvárach mojich chlapcov a nasledoval krásny výlet. Jachtou, slnko, vlnky, pohodička. Takže oplatí sa hrať šach a vedieť ho hrať dobre. A verím, že to ponaučenie, ktoré ste si zobrali z tejto partie, je následovné, že nesmieme ťahať veľa ťahov ťažkými figurami a najmä dámov v úvodnej časti partie, keď ešte prebieha otvorenie.